zavára mami na nejaké uhorky, ovocie? Tak to neviem, to skôr asi nie. Čiže kupujete zaváraniny, alebo aj lekváre, kečupy? No, tak skôr asi hej. Nerobí to nikdy doma? Mm-mm. A starka? A tak to hej, ale tak s ňou nebývame, takže no. Ani vám nedáva zaváraniny? Ale tak to hej, hej, keď ju navštívime, tak hej. A myslíš si, že tie domáce sú lepšie ako kupované? Tak to určite áno. Zasa viete, v tom obchode neviete, cez čo to prešlo a tak. Zavárate? Zavárala som, teraz nezaváram, nakoľko nemám na to čas. Takže nezaváram akože minimum, ale zavárali sme voľakedy. Takže teraz si už len kupujete, hej? Áno, väčšinou. A čo je podľa vás lepšie, domáce? Domáce, domáce, určite áno. A keď ste zavárali, tak ste to robili vo veľkom? Áno, nakoľko sme veľká rodina, takže vo veľkom. Čiže to ste pre celú rodinu? Áno, áno. A zeleninu a ovocie ste si dopestovali, alebo ste kupovali? Aj dopestovali, aj sme dokupovali. Nakoľko sme toľko veľa nedopestovali, koľko sme potrebovali, ale sme dokupovali. Zvyknete zavárať uhorky alebo ovocie? Ja nie. Nie, nie, nie. Väčšinou a kto? Babky. Väčšinou babky dajú zaváraniny. A oni si ešte dopestujú vlastnú zeleninu alebo kupujú? Ako čo? Áno, dá sa, hej. Majú niečo aj v záhradke, niečo sa kupuje. Podľa toho, čo sa urodí. Myslíte si, že takéto doma urobené zaváraniny sú lepšie ako kupované? Ale tak určite. Viete, čo do toho dáte, viete, čo jete, takže určite si myslím, hej. Takže máte len tieto domáce, nekupujete, hej? Nie, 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 nekupujem si zaváraniny, nie. Zvyknete zavárať alebo variť lekvár? Nie, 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 to robievala žena, no, neboha, a pokiaľ robila, no, lekvár ani nie, ale takto, keď sú čajem uhorky a takéto veci, zvykla zavárať. Ale ja už neviem, ja to nejak neťahá. A keď zavárala, tak to boli, bola zelenina, ktorú ste si vydopestovali, alebo kupovaná? Nie, nie, kupovaná, kupovaná, pravda. Väčšinou horky, no, viac menej. No. Cera tá, keď zavára, tak tam jedno nesie, takto, zavaranený, kadejaké. No ale ja hovorím, ja nie. No. Myslíte si, že je to lepšie ako kupované z obchodu, hotové zaváraniny? To ťažko povedať, lebo malo by to byť vlastnejšie, ale v dnešnej dobe to ani veľmi vlastnejšie nevíde, keď si to človek poráta všetko, takže je ono podľa mňa lepšie, keď mne stačí kúpiť, keď potrebujem, nešpekulujem s týmto. Zvyknete zavárať napríklad uhorky alebo ovoce? Nie. Čiže len kupujete takéto zaváraniny alebo kečup? To dostajem. Od koho? Od susedov, tak. Takže susedia zavárajú? No, sem tam. A dopestujú si sami zeleninu, alebo ju kupujú? Sami. A zavárajú vo veľkom, či len zo pár pohárikov? Ja to neviem, ja to nekontrolujem. To podľa toho, kto ako. A čo si myslíte, je lepšie, sú lepšie zaváraniny z obchodu, alebo také doma pripravené? A to je jedno. To keď je zadarmo, tak to docela dobre chutí. Zvykne mamina zavárať uhorky, alebo ovoci, alebo robiť lekvár? Nie, ale moja starka zavára. Takže vám dáva zaváraniny? Áno, v pivnici sú, tak si môžeme hocikedy zobrať. Nemusíte kupovať teda? Nie, lebo my vlastne pestujeme svoju prírodu a máme záhradu, v ktorej vlastne pestujeme tie všetky rastliny, takže napríklad aj uhorky a podobne. Čiže z toho starka zavára, nemusí ani kupovať? Áno. Či zvyknete zavárať? Určite nie, už dneska nie. Príde vám to ako strata času, alebo že je to drahé, takisto ako? Príde mi to ako totálna strata času a dneska vlastne človek si všetko nakúpi. Takže nevidíte rozdiel medzi kupovanými a domácimi zaváraninami? Nie, nie, nie. Zavára mamina uhorky alebo ovoci alebo robí lekvár doma? Podľa toho, či má čas alebo nie. Niekedy sa vára, niekedy nie. Tak. Ale zavárame väčšinou, ale robíme džemy. Inak nie, nejako veľmi. A z čoho zvyknete robiť lekvár? Malinový, alebo tak. Máme celkom dosť malín, tak z toho hlavne. Takže vy si to doma dopestujete? Áno, áno, doma.
A je podľa teba ten lekvár domáci lepší ako kúpený? Tak určite, hej. Tak predsa vieme, čo sme do toho dali a nie je to také, taká chémia v podstate.